Veľkonočným obdobím nás prevádzajú dve knihy. Lukášové skutky apoštolov a apokalypsa autora s menom Ján. Keď sa povie apokalypsa, zrejme nám ako prvé naskočí nejaký obraz konca, obraz nejakého definitívneho zápasu. A svojím spôsobom, áno, toto je aj Jánov úmysel, ale s celkom iným dôrazom. Janová apokalypsa je predovšetkým knihou, ktorá si bohato slúži, alebo teda cituje, parafrázuje starý zákon a židovskú apokalyptickú literatúru. A tu sa veci prirodzene komplikujú. Aby bolo možné dobre pochopiť Jána, je nutné najprv dobre porozumieť jeho zdrojom. A rovnako tak spôsobu, akým on tie svoje zdroje používa a aj obmienia. Tak napríklad v nedelnej perikope na zvlášť kej poslednému veršu 1.19 by bolo dobre prečítať si druhú kapitolu z proroka Daniela. Jánové odkazy na starý zákona na apokalyptickú literatúru sami o sebe varujú pred zjednodušeným aplikovaním apokalipsy na konkrétne udalosti dejín, obzvlášť na súčasné dejiny. Kto by toto robil, celkom sa minie zámeru apokalipsy. Pre Jána je jedinou udalosťou, na ktorú on sám vo svojich obrazoch opakovane odkazuje a ktorá je zhutnená aj v poslednom slove nedelného čítania, v slove potom, vo fráze, čo sa má stať potom, je udalosť Kristovej smrti a zmrtvých stania. Udalosť, ktorá definitívne poznačila celé ľudské dejiny. Ján určite osádza svoje tajúplné rozprávanie do konkrétnej historickej doby, ale je to jeho doba. A tak ponúka modelové zhodnotenia toho, čo sa v celých dejinách neustále opakuje. A to je zápas dobrá so zlom. Ján píše apokalypsu ako reakciu ako odpoveď na rúhavé politicko-náboženské nadšenie Efezu a celej efeskej provincie, kde žil. toto nadšenie sa týkalo vzťahu k Rímu, a k jeho imperátorovi, s čím súviseli aj dve idolatrie alebo eh, také modlosúžobné praktiky. Prvou bol eh, grécko-rímsky panteón alebo mnohobožstvo s jeho chrámami a božikmi. A druhou modlosúžbou bol kult samotného imperátora. Celé Janovo pozbudzovanie v apokalypse je v zásade e, rovnaké. On neustále vyzýva ku bdelosti a k správnej podriadenosti. Podriadenosti tomu jedinému pravému. To, čo Ján píše, čo hovorí Sardskej a Smirňanskej cirkvi, hovorí všetkým cirkvám a každému veriacemu vo svojej dobe. A teda aj nám, aj v našej dobe. Buď bdeli, a druhá výzva je, buď verný až po smrti. Jancí v komunikovaní svojho posolstva slúži mnohými nástrojmi apokalyptiky, ale aj svojimi vlastnými nástrojmi. Jeho ústavičné narábanie s číselnou symbolikou napríklad v zásade hovorí, že v dejinách nie konca snahám o o pochopenie, hej, pochopenie nejakých tajomstiev a zároveň nie konca podriadovaniam sa rozličným ľuďom, ktorí sa napokon vždy ukážu ako menší či väčší tyrani. Sympatickou zaujímavosťou v Janovej apokalypse je jeho gramatický štýl, ktorý bol nazvaný gramatika negramatiky. Jan totiž pravidelne a, a celkom konzistentne porušuje pravidla gréckej gramatiky, čo miestami dodáva jeho textu taký čudesný dojem. Avšak aj v tomto je vidieť jeho taký šikovný a majstrovský zámer. Jan je totiž vedomý, že svojim bratom, svojim súčasníkom komunikuje posolstvo, ktoré je nevyjadriteľné ľudským slovom, že ohlasuje nové nebo a novú zem.